Prípravy na finálový večer Miss Piešťany 2013 sú v plnom prúde, preto sa organizátori súťaže rozhodli zvolať tlačovú konferenciu. V priestoroch Kursalonu nám priblížili, prečo sa rozhodli takúto súťaž zorganizovať a čo na dievčatá 22. novembra o 20. v Dome umenia čaká. V minulosti na území mesta existovala Miss Piešťany. Myslím, že naposledy to bolo v roku 1989, kedy sa táto súťaž tu odohrávala, taktiež na území mesta Piešťany existovala súťaž Miss kúpeľných miest. Preto sme sa teda rozhodli túto tradíciu obnoviť. Na tlačovke sa nám predstavilo 11 dievčat v plnej svojej kráse. Chýbala iba súťažiaca s číslom 12 Michaela Dyhlová, ktorá je momentálne odcestovaná. Volám sa Zlatica Žárska a som číslo 1. Volám sa Daniela Strelcová a som číslo 2. Volám sa Lucia Boriková a som číslo 3. Volám sa Nikola Depešová a som číslo 4. Volám sa Klaudia Drahová a som číslo 5. Volám sa Monika Polonská a som číslo 6. Volám sa Dominika Repášová a mám číslo 7. Volám sa Katarína Heteni a mám číslo 8. Volám sa Tatiana Svičko a mám číslo 9. Volám sa Nikoleta Ušáková a mám číslo 10. Volám sa Nikola Galambová a som číslo 11. Finálová zostava najkrajších slečien Piešťan vzišla z 2 castingov. Zúčastniť sa na nich mohli dievčatá vo veku od 16 do 24 rokov, ktoré majú niečo spoločné s Piešťanmi, teda tu bývajú, študujú či pracujú. Porota okrem výzoru brala ohľad aj na ich vnútornú krásu. Je to súťaž krásy, ale ide aj o to reprezentovanie, o to vyjadrovanie, ide o to, aby dievčatá proste dokázali, že sú plnohodnotným človekom, ktorý sa proste bude zaujímať nielen teda o ľudí, ale o zvieratá, o pomoc, o charitu, lebo proste nie je všetko tá krása vždycky zastrie a treba proste byť naozaj dobrým človekom. V finále Miss Piešťany bude mať tradičné disciplíny súťaže krásy. Chýbať nebude módna prehliadka a najmä mužským publikom obľúbená promenáda v plavkách. Diváci sa môžu tešiť aj na kultúrny program. V rámci finálového večera bude vystupovať piešťanský spevák Ego. Taktiež v rámci tohto večera bude vystúpenie pole dance tanečníčky slečny Moravčíkovej. Do finálového večera ostáva ešte 11 dní a dievčatá sa naň intenzívne pripravujú a zúčastňujú sa na zaujímavých akciách. Sú to vlastne akcie, ktoré dokazujú, že dievčatá sú nejak tak ohybné, že sa dokážu orientovať úplne všade. Dievčatá boli teda spolu na tom fotení vonku v prírode a bola zima, čiže dievčatá naozaj boli vystavené enormným podmienkam, dá sa povedať. Takisto boli aj na motokárach, čiže dokázali, že nie sú iba nejaké slečinky, ale že sú proste naozaj ženy vyspelé a že sa vedia postaviť aj takémuto niečomu. V súčasnosti dievčatá navštevujú fitness centrum, prebiehajú fotenia, skúšanie šiat, plaviek. Výber Miss Piešťan nemusíte nechať len na porotu. Svojej favoritke môžete dať hlas aj vy prostredníctvom ankety, ktorú nájdete na našej webovej stránke. Pre televíziu Karpaty Zuzana Muchová.